tlačovej konferencii po stretnutí Dart Žilina poprosím trénerov pána Adriana Gulu za MŠK Žilina a pána Mikuláša Radvaninu za DAC, aby nám zhodnotil stretnutie. Najskôr poprosím pána Gulu. Ďakujem, dobrý večer. Výborná kulisa, vynikajúci futbal, 4 góly, veľa šancí. Niekedy musíte zobrať aj remizový stav, pokiaľ fanúšikovia tlieskajú, je to dlhodobá súťaž, tak jednoducho tú remizu niekedy musíte akceptovať napriek tomu, že chlapci potešili tým, že hrali na víťazstvo až do poslednej sekundy. Tak sa nám nepodarilo to víťazstvo urobiť, ale treba uznať aj to, že domáci boli draví a počkali sa na svoju šancu. Takže zápas je veľmi dobrý. Ďakujeme, Miky. Ja už ani hovoriť nemusím, toto isté by som povedal. Bol to vynikajúci zápas, diváci zase fantasticky. Videli 4 góly, nasadenie, bolo tam dostatok šancí. Nakoniec doma my sme remizovali, samozrejme, ako domáci tým, my sme s tým spokojní byť nemali, že doma sme remizovali, ale Žilina má fakt veľmi kvalitné mužstvo a nakoniec remizu bereme a si myslím, že ešte raz hovorím, keď diváci boli po zápase spokojní, tak musíme byť spokojní. Ja moji chlapcov musím pochváliť za dnešný výkon. Asi všetko. Ďakujeme pekne, nech sa páči, priestor pre vaše otázky. Ja by som sa domáceho trénera opýtal, ako hodnotí výkon Valájovča na hrote. Si myslím, že budú hrať dneska vynikajúci zápas, možno najlepšie, odkedy Guna prišiel. Samozrejme to bola pre neho motivácia, že ešte pred pol rokom hral za Žilinu. A samozrejme my sme vedeli, že to je kvalitný hráč a potreboval len čas, aby sa aklimatizoval. Ja si myslím, že dneska podal veľmi dobrý výkon. Takže asi toľko. Nech sa páči. Pokiaľ nie sú otázky,